co sam hovoril v kázni, aj čo budem teraz hovoriť, nech je na česách chváli Bože. Zasvietiť naše svetlo, aby bol oslavený Boh, a nie my. Keď dačo spackáme, tak len sme to spackali. Hej, ale je ten úmysel tam je. Aby to tak bolo, naša mama vždy hovorila, modli sa k Panni Márii a k Duchu Svätému. Toto vždy robí. Tak aby sme neuleteli cez tie mantinely, tak sa pomodlíme k Panni Márii a potom k Duchu Svätému. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ale najprv k Duchu Svätému. Pane Ježišu Kriste, naplň nás svojim Duchom Svätým, prenikni a ovládni nás tak úplne, aby náš život bol odrazom Tvojho života. Zažiar nás svojim svetlom, aby všetci tí, ktorí budeme stretať, pocitili Tvoju prítomnosť v nás. Osvecuj nich cez nás šír svoje svetlo na tých, ktorí sú nám zverení. Nech kázne od Tebe je sila nášho príkladu a táto sila nech pramení v láske, ktorou žije naše srdce pre Teba. Amen. Pod Tvoju ochranu, Pane Sveta Božia Rodička, neodvracaj zrak od našich prosieb. Pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď, Ty Panna slávna. Pán s vami, na príhovor nepoškvrného srdca Panny Márie a svätého Jozefa, nech vás, všetkých vašich drahých, nech žehná všemovci Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Zostaňme v mene Božom. Maličko k tomu incidentu, čo sa stal hore, ďakujem tomu pánovi, že tak to urobil, tak sa to má robiť. Aby ste vedeli pre budúcnosť, ja už tým skúsenosti mám, podľa ktorých sú náskval tam privedení, aby toto robili veľmi jednoduché. Rušenie náboženských obradov je trestný čin. A my nemáme právo, my máme povinnosť zabrániť trestnému činu. Čiže my máme povinnosť. A ak on neodíde, sme povinni zavolať policajtov, aby ten trestný čin prestal. Hej, to je naša povinnosť. A ak napadnú nás, keď sme my dakoho dali vonku, pretože rušil trestný, teda porušoval zákon, ak by toto prestalo platiť, tento zákon, tak žijeme v totalite. Keď začnete rušiť náboženské obrady, presne to je totalita. To je totalita. Vidíte, tým len dajú razitko. Jak šahnú na náboženskú slobodu, už sme v totalite. Čiže nebáť sa to urobiť. Som rád, že našiel taký odvážny chlapík, čo pekne ho vyvedol von, on to potom to uľutoval, aj plakal, aj pozdravujem a aj neviem čo. Ja pomstiteľ nesom, ďakujem, pán farár, výborné. Teraz neviem, či je to voda, či vodka. Dobre, tak len toľko, pomodlení sme a chcel by som aj niečo o Panni Márii. Spomenul som tu tých dvoch horolezcov, ktorí zomreli minulého roku. Boli obidvaja moji kamaráti. Jeden z nich však hovoril stále, mi hovoril Marian, oni to boli z horskej služby. Kto ťa vycvičil? Kto ťa cvičil horolezcu? Ty. A nezabudni, nezabudni. Zomrel jeden, ten druhý mu bol na pohreb a v ten istý deň zomrel druhý. Hej, poviem o tom jednom horolezcovi, ktorý bol člen horskej služby. No tak on bol taký fešák, báby za ním brali, ne, z horskej služby, páni, to fešák bol. A on hovoril trošku o svojom živote. Čo hovoril? Keď som bol mladý, tak som chodil ku babke na dedinu. Hej, a ja som do kostola moc nechodil. Chodil som tak, ale málo len babka ma brala. Starú mamu som mal strašne rád. A babka potom večer sa modlila ruženec. A ja, to bolo dlhé pre mňa, to také, ale dačo som si zapamätal, veľa nie, lebo som bol taký frajerik, ale dačo som si z toho zdravá z Maria, tak som to motal, hoci ako som to motal. Babka zomrela a teraz čo sa stalo? On išiel na Teriho chatu, keď to poznáte tak, z hrebienku a takto zimnom období a tam, viete, preto žlto steno z ľavej strany je Slavkovský nos, tam je taký žľab, tam, kde som ja spadol a som sa zachytil, hej, tam som sa zachytil. Jedno dievča bola, ona je zasvetená a raz mi hovorí, zober mňa, farár. Ja chcem byť sám. A zober ma, no dobre, tak som ho zobral, zakvačil pod tvoju ochranu, sa vždy pomodlíme, vždy, aj keď som spadol z Gerlachu, jak ma znašali dolu, 13 hodín ma dávali dolu, vždy som sa pod tvoju ochranu. Vždycky k Panni Márii, vždy.
U sestriček som sa dokonca pomodlil a keď ma znesli a z nemocnice a keď som sa uzdravil, prišiel som ku sestričkám a sestričky, vieš prečo žiješ? Áno, tejto žene ďakujem za to. Čiže ona má takúto veľkú protekciu hore. Ona nie je Boh, ale Ježiš ju tak miluje, že na jej príhovor všetko jej dá. Však? No, ja verím, že tak. No a to dievča tak malo posmech. Pozri, fara, tam na štíte, že tam nad ním jaký oblak. Hovorím, to nie je oblak. A čo to je? Silný vietor a to sú kryštáliku ľadu. A tam bude zle. Ja som si dal mačky, železa, ona, na posmech som vyšiel, hej. Dal som si cepin, hej, všetko som dal. A ten jeden z nich, Ezahak, ten horské služby, hovorí, Maroš, neboj sa nikdy zakvačiť, keď takto je neistý. Poď sem, zaviazal som ju na lano, na posmech. Vyšli sme na nos Slavkovský a tam, kde mňa zhodil vietor, kde ja som sa cepinom zachytil, naraz hodili ju a už išla dolu. Naraz, sekunde. A ja som ho chytil. Jednala nos, hodil, chytil som ju. Taký kanadský žarčik som si dovolil, nepohoršite sa. Vytiahol som dyku, čo mám hore v rúbsáku. A ona, jaj, hrabala tak, jaj, nalad, jaj, farár, jaj. A pozerala dolu, jaj. Ne. Nožik som priložil ku tomu. Joj, čo to robíš? Opakuj po mne. Joj, čo? Milý pán farár. Joj, farár. Nie, milý pán farár. Buď taký dobrúčky a ťahaj ma hore. Joj, farár, joj. Jaký joj? No povedz, hej. Vidíte, spadla. Keby povolili sme sa pod tvoju ochranu, ja verím, že Matka Božia nás ochraňovala. Potom sme došli dolu, do Smokovca ešte aj v parku chcela byť zaviazaná na lano, tak sa bála. No, ale to z tamade padla lavina. Hej, neverili by ste, mňa tam zhodil vietor. To je také exponované miesto v zime, v lete nič, ale v zime a ľadovica dolu, mňa tam zhodil vietor dolu. A si predstavte, z tamade padla lavina dole a ten jeden z tých chorolesov, člen z horskej služby, hovorí, vieš čo, Maroš, išiel som na teriochatu. Vieš čo, neboli mobile, staršia generácia, si pamätáme, vysielačky. Hej, tu mal taký knoflík hore a povedal, prepínam, alebo mohol iba rozprávať, a vtedy nepočul, čo ten druhý hovorí a povedal, prepínam, alebo mohol počúvať. Jedno z tých dvoch. Alebo počúval, alebo rozprával do dnešného mobilu. To si mladí nevedia predstaviť, že alebo počujem iba, alebo iba mňa počuje. A on si dal do rúbsáka, prepnul na počúvanie. A jak išiel, fúkla lavína na ňo. Učili nás presne, čo máme robiť v lavíne. V jedného som vyhrabával ja, pravú nohu mal obtočenú kolo krku čreva, on už pomrtvý. A predstavte si, ten chlapík išiel, ten Martin vtedy to v inom čase, išiel a teraz, čo sa stalo, fúkla lavina. A hovorí, vieš čo, Maroš, tak ma to naraz iba na to vzalo. On sa tam, buď sveter dáš, alebo sa dá čo, že máš duchovú bublinu. Po hodine, hodine a pol už nehľadajú, už hľadajú len mŕtvého. Hodinu, hodinu a pol vydržíš pod lavinou, potom zomieraš. Zadusí ťa lavina. Podľa mokrá, sypka, to veľa od veľa. Dlho by sme rozprávali o lavinách. Videl som niekoľkokrát lavinu, tak my šli vlasy dubko, my sme šli jedným žľabom, sme si vybrali a druhým lavina. Kto povie, že sa nebojí laviny, tak je hlupý alebo pyšný, alebo obidva. Ja som videl lavinu niekoľkokrát. Však? A teraz si predstavte, že on, jak sa dostal tam a hovorí, vieš čo, Marian, zatlačilo ti ma, ruky mi tak rozťahlo a stlačilo ma hlavou 10 cm od potoka, čo ide z Varaškového plesa. Keby 10 cm ďalej ma posunulo, sa utopím. Ale tým, že bol 10 cm od toho potočka, sa vytvorilo potrubie, ten potočik urobil potrubie a on mal vzduch. On mohol dýchať, rozumiete? On dýchal, normálne sa tam predýchal a už dýchal a počul zúrkot potočka a takto mohol dýchať. A teraz on počul, čo hovoria. Hovorili na terého chatu, už je hore, Martin, nie. A dolu nie. Kde je? Lavina tam padla, bude v lavine. Išli horskáči, nabehli, hľadali o hodinu, druhú hodinu a on všetko počul. On počul, on to tam počul o vysielačke, hovorí, už je mŕtvý, už to tak dlho nemôže byť. A on kričal pod lavinou, ja žijem. Nikto ho nepočul, viete si predstaviť tú hrozu? Tak som mal ruky, Maroš, tak. Taký on bol taký frajerik, lebo baby za ním brali. Čiže on taký bol, a tak iba bol pri tom, a ja žijem. A teraz, jak oni tú teleskopickú palicu, jak lyžiarska, to sa našrubuje, pichali dolu,
A on hovorí, vtedy som si spomenul na starú mamu, čo sa modlila ruženec a teraz ten zdravás Mária. Vieš čo, motal som to. Svätá Mária, oroduj za nás, Matka Božia, zdravás Mária. Motal to tam, ten zruženca, tam sláva Otcu, Svätá Mária, Otče náš, všetko, motal som to. Motal som jedno cez druhé, ale s takou dôverou jedinú šancu, bo babka povedala, keď budeš v situácii ťažké, modli sa ruženec idúť. Cia ruženec, človeče, ani zdravás Mária, len som motal. A tak mu fúklo medzi tie dva prsty tu, hop. Naraz to tá teleskopická palica. Tak mu pomedzi prsty chytil a iba tak podvihnul hore dolu. A jeho po niekoľkých hodinách vyťahli von. Vyťahli ho von a keď ja som mal problémy, že ma tak kriminalizovali, celý život ma kriminalizujú, ináč to nevadí. Ja na čierno som sa ešte aj narodil, hej, všetko to ma kriminalizujú, nevadí. Hej, ale prosím, čo sa stalo? No tak si predstavte, hej, on pozerali televízor na horskej službe, hovorí ostatní chlapci, kúkaj tu, však Maroš je farárom, kúkaj tu, on sa staral bezdomovcov, kúkaj tu, kúkaj tu. A prišli horskáči z horskej služby, naraz delegácia ku mne, chlapci, potom niekoľko rokov som posvedcoval vždycky lana. Hej, ale a oni prišli, jeden mi koňa donesol, sedlo, jeden čelovú baterku, ruksak parádny, z toho som sa tešil z ruksaku asi týždeň, jeden bývalý vrah, no pošiel do mesta na vychádzku a ten rúbsak strelil za pivo. Ten rúbsak bol špičkový rúbsak, taký krásny, tu, ako horolesci, keď som bol mladý, tak som frajer na taký rúbsak, parádny rúbsak. Hej. No, čelovú baterku, rukavice, on to len tak mi koňa dávaš, ty mi dávaš len tak dlažbu. Marian, neby tie tvoje starostky, my nevieme, kde ty si zmizol, státe. Kukáte, on je tam farárom. A prišli, my sme radi, že ty jeden z nás a si tu a že si farárom. My to robiť nemôžeme, ale sme radi, že ty to robíš. Hej. Pozrite, on si našiel krásny vzťah neskôr Panny Márii. Hlboko veriaci človek. Tak to zomrel. Vidíš, čo robí Panna Mária? Vidíš, čo robí Panna Mária? Učte svoje deti. Učte k Panny Márii. My Panny Márii sa nekláňame. My, keď to povedia teologovia, úcta latrie patrí jedine k Bohu. To je čo? Pokloňa, kláňanie sa. Aj o tom poviem, aj keď to opakujem po slovensku, aj vám to poviem. Toto patrí jedine Bohu. Úcta dulie patrí svätým a hyperdulie Panny Márii. Keď som povedal oči do X, ja už nevieme čo. Kláňame sa jedine Bohu. Ale Panny úcta dulie znamená úctievame si svätých a najviac si úctievame Pannu Máriu. Prečo? Lebo Ježiš tejto žene ešte nič neodmietol. Ona, čo ona popýta, ty to plne to dá. Tak ju miluje, že povedal Maria, cez tvoje nepoškvrnené srdce všetko pôjde. Každá modlitba, modlíš sa k Terezičke, k svätému Antenkovi, Patrovi Piovi, všetko ide cez nepoškvrnené srdce Panny Márie. Nie, že by to Boh nemohol ináč urobiť, on to nechcel ináč urobiť. Ty nájdi si pekný vzťah Panny Márii. Neľutuješ. Neľutuješ. Ja mám, keď zaspávam z jednej strany lepku Panny Márie, ešte aj z druhej strany. Kde sa otočím, mám Pannu Máriu všade. Ja mám Pannu Máriu veľmi rád. Čím som starší, tým mám vrúcnejší vzťah Panny Márii. Tým mám vrúcnejší vzťah Panny Márii. Hej. Ja tomu kardinálovi Meissnerovi, keď som hovoril, že mne žena veľmi chýba, čo mu podskočil ten klobúk, hej, ja som nešiel z nenávisti k ženám za farára, ale z lásky k Bohu. Čo? A tak ma to ťahá k Panny Márii. Už som dosť starý a furt na koníku Panny Márii. Idem takedy v noci, o druhej, o tretej sa vráti, minulé až ráno. Chlapci sa smejú, fara slepý, kobila slepa, jak ty trafíš? No trafím ku Panny Márii. Prečo? Lebo mi žena chýba. Jak má kňaz nájsť správny vzťah? Jak teraz povedz mi to? Kňaz, človek vôbec, ktorý povie, že mu žena nechýba, alebo klame, alebo musí priznať uchylku. Veď aspoň matka ti musí chýbať. To je čudné, keď ti žena nechýba. Hej. To nešli sme preto, že nenávidel som ženy, tak som sa stal farárom. To není pravda. Vysvetľujem to tak. Toľko miluješ matku, meter a meter 20 grafický partner a partnerku. Ak nemiluješ partner a partnerku viac jak matku, nie si zreli do manželstva, zostan slobodný, bo dotrapíš tú ženu. Ty keď sa nevieš ostrihnúť od mamičky, ty zostaň pri tej mame a buď ticho. Ty mu ideš o poschode vyššie. To je druhý pôrod.
Preto nevesty plačú, lebo cvak, strihaš sa z pupočného šnúru po meste, nemôžeš s mamkou chodiť, zahyňate obidvaja, ty musíš strihnúť, ideš po schode vyššie. A čo s mamou? Mamka, ja ťa dochovám, čo? Keď budeš stará, dochovám ťa, ale vymeníme karty. Jaké? Potom ty budeš dcera a ja budem matka. Prečo? Ináč mi rozbiješ manželstvo. Ne? Iba keď karty vymeníme, tedy ťa dochovám. No a kňazstvo? Ešte o stupeň vyššie. Nie z nenávisti k matke som sa vydal a vyoženil, ale z lásky k partnerovi, partnerke. A čo týka kňazstvo? Nie z nenávisti k ženám sme sami stali kňazi. Ideš ešte o stupeň vyššie, ale z lásky k Bohu. Na to hnusne bolí. Každému chýba matka, ne? A predsa neutečie od manžela, od manželky. Ostane tam, mamu dochová. No to samé aj my. Chýba nám žena a predsa ideme o schodík vyššie. Láska naozajstná musí boleť. Ak ťa tvoja láska nebolí, není naozajstná. Matka Teresa hovorí, láska tu na zemi musí boleť. No tak ak ťa tvoja láska nič nestojí, za nič nestojí. Jo, keby ste vedeli, koľko ma ten manžel stojí. No tak ho máš veľmi rada. Takže o tom to je. Chcem hovoriť, že ruženec v môjom živote stavil strašne veľa. Na súdy ma dali okresný, krajský, najvyšší špecializovaný ústav, ešte trikrát na cirkevný. Furt falošne, furt zle. Ja som povedal, už ma ani vyhrávať nebaví, však tu za tie roky. Koľko? Vždycky som sa modlil ruženec. Vždy. A neprehral som ani jeden súdny spor. Ani jeden. Keby som vám hovoril o cirkevnom, to by ste boli prekvapení, ale nejdem o tom teraz sa tu rozvetvovať. Jak krivo, jak hnusne, jak krivo ma obvinili. Ešte aj tam. Všetkých 6, okresný, krajský, najvyšší, špecializovaný, ústavný, ešte aj cirkevný. Ostáva ešte jeden, posledný. No ja už veľa času nemám, vidíte, už len posledný, šups. Ale ten je najdôležitejší. Ten je najdôležitejší. Hej. Či upriazenia chcem získať? Jedine Božiu. Ostatné mi je jedno, čo si o mne ľudia myslia. Nehovoria, čo chcú. V liberalizme je to tak, že z teba zrobia terč. Čo všetko už na mňa povedali, nepovedali. Fašista! Fašista? Z celej duše nenávidím fašizmus. Fašista? Ja sa starám o Romov, oni ich zabíjali. Ja sa starám o gejov, o lesby. Majú ma radi. Ja ich mám rád. Keď som vedel svojej dcere, prostitútke, povedať, zle žiješ, dcera moja, prečo by som svojej dcere, lesbe, nevedel povedať, zle žiješ? Jasne, že je to poviem. Jasne, že to... A tak sa pritlačí z ľavej strany prostitútka ku mne, z pravej strany lesba a obidve povedali, pán farár, máme vás radi. A ja vás mám rád. Pán farár, u vás sme si dali dokopy telo, nakazené obidve pohlavné choroby. Viacej aj po nich. Psychiku aj dušu. No prosím, prečo by som nevedel povedať týmto, že nezriadené žiješ? Čo je to nezriadené? To, čo je proti Bohu. A keď som neveriaci, neveriaca, to, čo je proti rozumu a čo je proti láske. Napríklad, jesť chleba je v poriadku, my všetci jeme chleba. No ale zjedz 3 kila chleba naraz, natlač sa a zapís vodou. Jo, to je proti rozumu, no to je nezriadené. Pieš, ale zješ ho nezriadené, čiže proti rozumu, toto není dovolené, bo to je nezriadené. A krajček chleba s maslom a posypaný, povedzme, s pažitkou, jesť je dobré, keď si hladný. Ale zober ho sirote, alebo zober ho zomierajúcemu od hladu. Jo, to je proti láske. No to je nezriadené, vidíš? To, čo je proti rozumu a to, čo je proti láske, to je nezriadené. A nezriadený sex je proti rozumu aj proti láske. Keď takto z vás chová zajacov, dáš 2 samčekov do chlievika. No budú z toho mladé? No nikdy. Dáš 2 chlapov zo sebe, no budú z toho deti? No nebudú. No vidíš, to je proti rozumu. No tak to je nezriadený sex. No tak. Alebo keď takto má malé dievčatko zobere a má svoj sex. No to je pedofilia, to je proti láske. Vidíš? No a nemôžu sa dvaja muži milovať? Nemôžu sa mať radi? No jasne, že môžu. Ja som mal tiež rád otca a nemal som s ním sex. No tiež mám brata rád a nemám s ním sex. Otec má syna a nemá s ním sex. No tak ako môžu sa mať radi, kto im to zakazuje? Naopak, keby som mal sex s otcom, s bratom, so synom, to je nezriadený sex.
to nie jest łaska, ale to jest mój egoizmus, który silą mocą chcę namontować, że to jest łaska. To nie jest łaska. To nie jest łaska. Ty się przewinujesz w oczy telu, w oczy Bohu, aj w oczy rozumu, aj w oczy łaskę. Wszystko. To jest niezriadené. Jednoduché povedané, papież to nedávno povedal, hociaký sex mimo manželstva je nezriadený. U toho, no si to vie, hociaký. Hociaký. Keď som vedel prostitútku heterosexuálnu napomenúť, prečo by som ja dneska nevedel lesbu napomenúť? Pretože to je nemoderné? A ja poviem na poslednom súde, že som bál som sa, páne. Nebál som sa, ponapomenul som. Nezriadené, žiješ bodka. A to treba odvážne hovoriť. To je nezriadené. Toto kaličí náš národ. Toto kaličí, to je genocida našho národu. Komu to pasuje? Počul som aj takú teóriu, že veľa je, keď je 7 miliard ľudí, no tak keby stačí miliarda a pôl, prečo? Menej nebo nebude mať kto robiť. Nech miliarda a pôl nech robia, a ostatné, aby sme mali my boháči na vylety a na polovačky a na všetko ostatné. Však ku čomu smeruje tá kultúra smrti? Však všimajte si, však to zabíja ľudí. Potráty zabíjajú ľudí pred narodením, hej, potom gender ničí, dušu, telo, všetko ničí. Prišla ku mne, chodia rodičia šeliaky pred Vianocami, mala 13 rokov a teraz 14 ďalších. S rodičmi prídu. Hej. Prišiel dedo, sedel, plakal. Otec plakal, 13-ročné dievčatko v strede, matka, všetci plakali. Kúkal som na nich, oni na mňa. Hovorí, pán farár, naša dcera chce byť muž. No, 13-ročné dievčatko, kto má 13? Nie, tu 13-ročné pre istotu není, hej. Ja. No, kto? Vyhni ruku. Ako sa voláš na krstné? Anička, aj ty? Pavlinka. 13-ročné, takéto dievčatka. Také prišlo. Krásne dievčatko, čierne, také kúkala na mňa. Také krásne oči. V tom veku, keď sa menia na ženy, no tak majú také obdobie, kedy sa hambia, alebo nevie, jak sa s tým vyrovnať. No, začína sa meniť, hej. No tak vtedy im to diabolské, v tom období šups, hodia je, že ty budeš muž. Vtedy je dôležitý otec. Otec musí vystiskať, vyboskať, ty moja princezna mala. Tatko, milujem ťa. A ja ťa milujem. Podpísaný otec. Prvý muž má byť otec. Vystiskať tie princezny, vyboskať, stále im hovorí, ty moja princezna, milujem ťa. Milujem, to do nemoty. Takého muža bude hľadať, ak je otec, keď to otec zrobí. Keď to nezrobí, dezorientované decko. Hej. A teraz si predstavte, ja kúkam na Bože Duchu Svätý, Matka Božia, čo povedať? Ja kúkam na tú malú a hovorím, počuj, pardon malú, joj, už som sa... Jak to povedať, aby som neurazil? Ešte nedospelú, tak. Môže byť? Tak. Ja poviem, malú krivo kúkajú potom na mňa, hej. To už není malá, hej. A teraz kúkala na mňa, ja na ňu hovorím, ty si veľmi pekná, dievčatko. Ty si taká krásna, čože? Mne sa nenormálne páčiš. Jaké som mal takú dceru? Čože dceru? Že ja môžem byť tvoj detko, ja som starý, tak jak ten detko. Bola by si moja vnučka. Ty, aby som skákal, vieš čo? Veľa nevyskočím, bo som mal úraz na chrbtici, ale kvôli tebe vyskočím do plafónu. A keď som mal takú vnučku? Hovorím, dzedo utieral slzy aj sople. Hovorím, predajte mi tú vnučku. Čo? Čože? Predajte mi ju. Povedzte cenu, akú chcete, ja ju kúpim. Na požičku, kúpim ju. Koká? Ona sa usmiala. Dzedo, a že ja, pán farár, nechcete? Otec, vy mi ju predajte. A pán farár? Vidíš to? Dedo ťa nepredá? Otec ťa nepredá? A ty sa tu tak genderistom zahadzuješ. Ty počúvala. Počúvaj, vieš, čo sa stane? Keď by si neposlúchal otca, matku, deda, vieš, čo sa stane? Ja ti poviem. Keď ťa preoperujú, všetko ženské ti odoberú preč. Tak ťa zmrzačia, že sa to nikdy nebude dať vrátiť. A vieš, čo sa deje potom s takými dievčatkami? Väčšinou pokus o sebe vraždu. Jak to viete? Príbuzní boli u mňa. Teraz mi zase, pred týždňom mi povedali z Ameriky, čo jeden má sesternicu a už vedela o mne a v Amerike už plače, chce sebe vraždu. Keď boli Američania, teraz znova majú prísť, hovorili,
že 16-ročné dievča, 16-ročné dievčatko. Hej, a hovorí, ja chcem byť muž. Mama klachla, trhala vlasy, otec prosil, všetko toto. Ne, hej, zavolali policajtov, to je jej právo. Hej, a má právo moja dcera jazdiť na aute? Ne, ešte nemá 18. A má právo voliť? Voliť tiež nemá právo, nemá 18. A toto má právo, toto má právo. To je podlosť liberalizmu. Toto. Takéto dievčatka budú hovoriť, či môžu piť, alebo nemôžu piť. Tak jej flašku vezmem, či sa zlostiš, či nezlostiš. Je to tak? Dobrý otec, dobrá matka sa nebaví, nedá jej voliť. Však ty nevie rozlišiť dobro od zla. Zoberiem jej flašku, zoberiem jej drogu a fuč sa na mňa. To nič, prežijem. Hej, ale tak je zoberiem. No tak, a tieto dievčatka však to... Štatistika je taká, z 10 takýchto deciek, 9 dievčat. Čiže veľká väčšina dievčat chcú byť muži. Jeden chlapec chce byť žena, ale 9, približne, plus minus. Mrzáčia nám takéto decka, také krásne princezny, a my by sme mlčali, však sme podliaci. Čo to sú krásne dievčatka, kúpme si jedna, druhá. Sú krásne dievčatka. My by sme toto zmrzačili, toto, že nejaký streštený, uletený, uchyláci, tak to poviem na plnú hubu. Toto týmto dievčatkám. Na, no ten malý 5-ročný povie, ja som tiger. Tá, za to, že on sa cíti. No dajte ho ku tigrom, keď je tiger. Že ho zožeru naraz. Ty môžeš povedať, čo sa cítiš, v tom je demokracia, a ja ti presne poviem, čo si. Ja keď nemôžem povedať, čo si, no tak totalita. Vy mňa diskriminujete. Ty môžeš povedať, cítim sa, že som muž. Čo? Môžeš sa cítiť. A ja ti poviem, ty si žena. Jak to môžete povedať, keď ja sa cítim? Ty sa môžeš cítiť, čo chceš. Cez plachtu pretrč ruku a muž nech pretrči ruku. Tak ti cvaknú trošku pokožky mužovi, žene cvak. V každej bunke tvoje pokožky v celom tele máš chromozómy XX a povedať, to je žena. A cvak a ten má XY, to je muž. Po 4000 rokoch, nedávno dávali v televízii 2 roky alebo 3, na Veľkú noc. Dá sa to tam overiť. 4000 ročná pyramída. 4000. Otvorili pyramídu, vyťahli muža a ženu. Koho dávali do pyramídy? Cítili sa, že sú Boh. Bohov dávali do pyramídy. On je Boh, dali ho do pyramídy. Ona je bohyňa do pyramídy. Všetci rímski cisári sa cítili bohovia. Ty sa môžeš cítiť a každý v národe musel kričať, áno, je to Boh a kláňať sa ako Bohu. Po 4000 rokoch ten, čo sa cítil Boh, vytiahli faraóna, cvakli tam kuštik z jeho kosti a presne povedali, táto kostra, to je muž, 56-ročný zomrel na rakovinu kosti. Táto tu kostra je žena, 26-ročná, cítila sa bohyňa a zomrela na rakovinu prsníka. Po rokoch 4000 povedali, čo oni sú. A niečo sa oni cítia. Ty sa môžeš cítiť, čo chceš. Môžeš to aj nahlas hovoriť? No môžeš. Môžeš. Môžeš sa cítiť princezna, môžeš sa cítiť, ja neviem čo. Ja sa vždycky som sa cítil Vinetu. No tá, som Vinetu. No tá, keď som spadol z konia a ledva som sa dovlekol, to neveril, že ja som na koni sa vrátil. Keď som spadol z konia, vtedy hrozné. Ja som nemal mobil, ja som vedel, že zomrem. Keď nenasadnem na konia, vlci, medvede, alebo zomrem. Doplazil som sa ku koňovi 20 metre. Kobila ma zhodila, ale to som tak, som vyletel, jak tryskáš do hora. Asi had musel byť, neviem čo. A rybičku som šiel takto dolu. A ja, bol by som zlamal väzy. Ja som náhlas zakričal to, čo ma matka naučila. Matka Božia, pomáhaj! Kobila počula do sveči. Jak som išiel dolu, fuk, a jak som sa otočil a bolesť, strpliví takto nohy od spodu, tu v páse a bolesť neuveriteľná, slzy v očiach, ma napadlo, budeš na vozičku. A ja? Fiat. To je to najmudrejšie slovo, ktoré nás učí Panna Mária. Nech sa stane, ak chce Boh. Bože, ak chceš, budem na vozičku, ale čo bude s mojimi ľuďmi? Tak som sa vyhováral. Čo bude s mojimi ľuďmi? A jak ja tu? Ja nemám toľko trpezlivosti. Bože, jak chceš? Keď povieš Bohu fiat, bolesť nezmizne, ani sa nevysvetlí a budeš mať pokoj duši. Skade to ten farár vie? Prežil to. Tak potom som sa doplazil ku kobile jeden strmeň a hore. Nikto mi neveril, že ja som na koni prišiel nazad.
Ale ja som vedel, zomrem. Keď tam zostanem, bolesť to je malé slovo. Každý krok obili, ja tak... Tak. Došiel som tam do izby, len puch. A už som z postele sa nepostavil. Na vecko som potreboval a teraz som sa hambil tým dievčatom. Čo teraz? Na palicach som išiel iba a prepačením do umývadla taká kopa na jednu šupu. Prišli babi, čo tu taký smrad? Ja neviem. Ma zobrali taký prístroj. Ho ma tak chňapli, hop, takého nafukovacie šups. Najprv farár pod na rengen. Nevidím. Prečo nežeš na rengen? Videli ste už Vinetua na rengene? Ale čože rengen? To, potom sanitka, potom helikoptera, operovali všetko to. No som si užil svoje. Hej, užil. Ale Matke Božej, ďakujem za všetko. Za všetko, jednoducho ďakujem. Ďakujem, sprevádzala ma Panna Mária. Furt. Dneska je predvečer ľudskej Panny Márii. Spomeniem ten gender. Spomeniem, jak to bolo. V 2017 roku mi povedal brat, Maroš, počúvaj ten gender, vieš čo, ja nemám čas. Prečo? Vieš, dobre, bratu, že ja len spovedám a betonujem a spovedám. 33 rokov, pum, betonujem, spovedám. Jak prídete, hrozí, že vás pribetonujem. A spovedám, po rokoch prichádzajú ľudia ku mňa, prečo to ja neviem. Keď som sa opýtal z také parádne auta, ale nikdy nepozerám značky, nepýtam sa mena, to prečo ako idete ku mne? Pán farár, tá vy tam máte aj vrahov a prostitútky, radšej ku vám. Dobre, už sa nepýtam. Áno, spovedám neznámych ľudí. S plačom odchádzajú preč po 20, 30, 40, po 50 rokoch. Odchádzajú preč. Rád to robím. Zostávajú ma stiahnu za monterky z lešenia farár po dolu až na vštevu o 9 ráno a o 9 večer vyndem. Ale vyčerpaný do nuly. Do nuly vyčerpaný. Čo robím? Spovedám a betonujem. Betonujem a spovedám. Ale ružence nevynechám nikdy. Keď mi takto povie, že nemá čas, ja vieš čo, ticho, buď ticho. 5 sa vymodlím každý, najmenej 5. Keď jem po ceste a teraz pôjdem nazad, ja viem koľko, nepočítam. Jeden za druhým. Keď s takým idem, tá berem ohľad na toho druhého, ale ináč sa modlím, lebo ružence. 20, 30 ružencov, hej, pater Pio 86. Ja najviac som sa pomodlil 36, ale vtedy ma zamkli do kostola. Keď som bol taký chlapec, ma zamkli a ja v noci, páni moji, som mal strach, tak na rozpukle lavicu, tiš, zdravo z Maria. A ráno, to bol november, no, tak som mal vykrútený nos a traja sme bratia a ja na izbu prišiel som v sobotu ráno a po omši ráne a brat sa pýta, kde si bol? Potom ti vysvetlím, dobrú noc. Ja však stávame. A sa tak rehuňali so mne, to jak to, že ťa zavreli? Za komunizmu sme nemohli tak, jak vy teraz, adoráciu. Mohli sme tajne. Všetci odišli a mladí, ak sme sa dohodli, potichu sme sa vrátili. Bola adorácia v noci? V noci s gitarou a sme sa tak modlili. A ja, pretože mám radšej tak... To je tak... No ja neviem, no naozajstná láska nepotrebuje tretieho ďalšieho ukazovať sa, keď ide autobus a boskajú na zastávke. Ja viem, to není naozajstná. Oni chcú presvedčiť, že sú naozajstná. Naozajstná láska má tendenciu skôr sa ukryť. Skôr my dvaja si vystačíme. Však na také mám vo vzťahu k Bohu. Keď som mal primície, zmizol som z domu. Vysviacku zmizol. Nevedeli, kde som? Jaké máme ti urobiť pozade? Jako? Pozade? Jaké chcete? Čo ja sú? Ja som rád, že som kňaz. Do dneska neviem, aké som mal pozade. Na primiciach. Som povedal, ja chcem malé primicie. Hovorím, nie, vieš čo, to sa nedá. Vieš, koľko ľudí nanosilo? Celá rodina nezieme za rok. Tak som to otočil. 1100 bolo oficiálnych porcií, potom už ani nebolo. Zobral som bezdomovcov, telesne postihnutých, deti z domova, z polepšovne, Romov z Orovskej osady. To bola sranda, lebo oni brali aj z obrusami, balili všetko. No a ja už som to nehal tak. A teraz ja som postavili, pred obedom som sa pomodlil a čo urobili? No zabudli mi dať jesť. Ja som bol taký lačný, bo z ruky do ruky som šel, tetky, babky, ja som kúkal, šupil. A taký som bol hladný. Hej. No primície také boli. Ale ja som nepotreboval pozadie, alebo čo. Ja som sa skrýl. Ja som chcel dať dôraz na to, len ja a Boh. Biskup má čiapku solideo. Len to solideo, to červené znamená ja a Boh.
Len ja a Boh, nikto viac. Ja a Boh. Idem na koni, ja a Boh a Pana Maria. Modlím sa tam. Idem na koni, sa toľko vymodlím ružencu a dejdem, ktorú dedinu vidím. Hneď žehnám, idem za autom, šartom, len také blesky ne, ale taký plameň. Hneď idem na tú dedinu, na to, na Piešťany, koľko razy vidím a fúr žehnám. Don Bosco kázal žehnať kňazom. Tak žehnám. Čo by som nežehnal? Fúr žehnám. Koľko idem, toľko žehnám. Hej. No a asi zoberte, že vlastne k tej Pani Marii mám veľmi vzťah a veľmi, keď mi žena veľmi chýba, bo sa ma pýtali, prišla redaktorka, pán farár, a nechýba vám žena? Čo? A keď poviem, že nechýba, klamem. A keď poviem chýba, koľkých ja dopletem? Myslím, ale ja musím povedať pravdu. Chýba. Čo? A jak to riešite? Keď mi veľmi chýba, sadnem na koňa a idem ku nej. A kde? Pani Marii, dole v oči. Tam chodím. Mne žena veľmi chýba. Ja som nešiel z nenávisti k ženám za Pána Boha. Za... Hej, zmluvu s Pánom Bohom som neurobil, hej, čiže za kňaza. Ja som šiel z lásky k Bohu. Tak jak ty, nie, nenávidela som matku, som sa vydala. Nenávidel som matku, som sa oženil. Není pravda. Matku milujem a dávam prednosť vyššiemu stupňu. Áno, milujem svoje dievča a dávam prednosť svojmu Pánu Bohu. Dávam prednosť Bohu. No tak, nie z nenávisti nižšieho stupňa, ale z lásky vyššieho stupňa. O tom je. Kto by hádzal špinu na opačné pohlavie a tak by zdôvodňoval panenstvo, tak svätý Alzem hovorí, vôbec nepochopil panenstvo. No tak, o tom to je. Pana Maria v môjom živote znamenala veľmi veľa. Moja matka, môj otec bol agresívny alkoholik. Ja nechcem hovoriť, lebo ďakujem Pánu Bohu, prešiel pred pár rokmi kamión do protismeru, zrazil mi otca aj matku. Mama na následky zomrela, vytiahol som ju z nemocnice a hneď dal nazad. Prečo? No keď viac jak 7 dní je, už to není prestupok, ale trestný čin, a keď viac jak 14 je to zločin, op, tak som vytiahol a vrozil hneď nazad mamu, aby nezavreli šoféra. A sudca to vedel, hovorí, pán farár, my ho aj tak zavrieme. A zavreli ho. Ale za iné veci, hej, potom ho pozatvárali. Zrazil mi, ja som povedal, na súde odpúšťam tomu šoferovi. Za otca aj za matku. Matka na sledky zomrela a otec netak dávno zomrel. Netak dávno, otec hovorí, pred smrťou hovorí, Maroš, ja som strašne ublížil našej rodine. Ale to nie je, otec, povedal si sa, hej, no tak ako zabudnuté. Ale Maroš, aj tebe, ale otec, nespomína zabudnuté. Som sa tak modlil, môj Bože, prosím ťa za spovedníka, aby sa dobre vyspovedal. Hodinu pred jeho smrťou v októbri 25. zomrel teraz. Hej, a ja som hodinu predtým som sa tak modlil rúženec za rúžencom, neviem, či 3 alebo 4 som sa pomodlil už rúžence, už neviem. Som sa modlil. Potom som utekal po breviár, medzi tým som došiel a už zomeral otec. Tak som sa modlil za spovedníka. Nakoniec ja som spovedal svojho otca. To bolo ťažké sa mi, som nevedel, ale Bože, jak to teraz? Ale ja spovedám mojich ľudí tak, že ja hovorím hriechy. Hej. On hovorí, áno, nie, kobercovite. Hej, tak. Hej. A otec, dospovedal som ho, dal som mu pomazanie nemocných, plnomocné odpustky, môžeš hodine smrti. Dal som mu plnomocné odpustky, dobehli moje dievčatá zasvetené, modlili sme sa korunku, pred nami vydýchol. Pred nami otec vydýchol. Ja som zobral koňa, ráno zomrel, o 14:08. Ja som zobral koňa a šupcal dole v oče. Celú cestu tam a nazad som hovoril, Pani Marii, ďakujem. Matka Božia, ďakujem. Nič viac som nehovoril. Ďakujem. Nič viac. To bola moja modlitba. Ďakujem. Pani Marii som to hovoril. Každý nejak ináč ten smutok prejavujeme. Ja skôr tak mám tendenciu sa schovať. Neukázať, schovať. Ale ako otec svojim deťom hovorím asi ako. Hneď ku Pani Marii prosil som ho veľmi, aby otec dobre zomrel. Aby mal kvalitnú svetú spoveď. Mal. Aby dostal všetky milosti. Všetky dostal.
Všetky otec do všetko, čo mohol, dostal. Vieš, čo sú plnomocné odpustky? Ak ich dobre prijal, nie som otca ku Lotrovi na kríži, ale ten Lotor z pravej strany za pár minút bol v nebi. Jak to? Však zle žil. To je pravda. Ale Ježiš povedal, nič nečisté nevôjde do neba a jemu povedal, ešte dnes budeš so mnou v raji. I čo sa stalo? Svetosť, to nie je otázka času, je to otázka vôle. A keďže otec sa nespieral, všetko toto prijal, tak kde je? Kde je? Ja som len ďakoval a ďakoval a ďakoval a ďakoval a stále mi príde na um otec a ďakujem a ďakujem. Či sa za ňa modlím? Áno. Potom prečo sa modlíš, keď veríš, že už je hore? Lebo Boh vie aj spätne urobiť. Spätne. My v čase len, ale Boh je mimo čas. Boh vie, že ty sa budeš modliť za otca, za svoju mamu, za brata. Boh to vie a preto v tej hodine smrti mu dá tie milosti, bo vie, že takto to odmodlí. Kto obyčajne? Matky. Matky sú tie, čo kupujú listok do neba. Kúpiš uhorku na trhu, dáš na váhu, kým ju spravodlivo nevyvážeš, nemôžeš spravodlivo zobrať. V tom je Božia spravodlivosť. V očistí, kým spravodlivo neodskáčeš hriechy, ty ale to strašne pomaly ide. V tom je spravodlivosť Božia, po milimetri to ide. V tom je spravodlivosť Božia. A v čom je milosrdenstvo? Boh dovoluje, aby takto druhý zaplatil. Matka zaplatí a naraz podskočí v očistí to ten syn. Vidíš? Tak to ide veľmi rýchlo. Prečo? Lebo matka má lásku. Ten voči si sa už zriekať nemôže, preto on nemá žiadne zasluhy. Ale ty sa zrieknúť môžeš. Sprostý film, nejaké jedlo, zaseknem do jazyka, nevrátim urážku. To všetko, keď spojíš s modlitbou Amerika, kupuješ listok do neba da komu. Modlite sa, ruženec. Modlite sa, ruženec. Prosím, modlite sa, ruženec. Ja som od radosti podskočil, keď mi tu povedali, že chcete trvalo sa modliť. Jo, ja si myslím, tie, to je Amerika. Tie Piešťany, to je Amerika. Bože môj, to je paráda. Oni sa budú, to je paráda. Modlite sa, ruženec. Príď skorej do kostola, pridaj sa k ružencu. Chodili sme tie pochody. Ešte hovorím, my, Panna Maria nie je Boh, my sa jej nekláňame. Pozor, to, čo som hovoril na začiatku, kláňame sa jedine Bohu. Čo je to poklona? Toto učím ľudí na celom Slovensku. Dávaj pozor. Dávaj pozor, čo je poklona. Dívaj sa. Poklona. To nie je toto. To je gymnastický úkon. A čo je poklona? Ježiš povedal Samaritánke. Prichádza doba a už je tu, kedy praví ctitelia sa mi budú kláňať v duchu a pravde. Čo to znamená? Ježišu, nie všetkým tvojim príkazom, zakazom rozumiem, ale všetkých chcem splniť. Chcem plniť tvoju vôľu, chcem byť dobrá, chcem byť dobrý. Chcem, Ježišu, chcem a klaknem. To je ono. To je ono, to je poklona. Keď to není v duchu a pravde, to je nič. To je nič. Tak to nemusí ani klaknúť, bo nevládza, je starý, chorý, alebo neviem čo, ale on sa v duchu kláňa. A teraz, čo je naozajstná poklona? To hovorím dva vymyslené príklady, ktoré som si pre mojich chlapcov vymyslel. Tak vám ich poviem. 10-ročný chlapec povie svojmu otcovi 1. oktobra. Tato, no, idem sa korčulovať. Čo? Teraz v oktobri a kde? Do Tatier. A kde? Na Štrbské pleso, už je tam ľad. Spolužiaci sa korčulovali včera. Neexistuje. Táto neexistuje. Táto, ty si taký konzervatívny, zastaralý, táto. Príde mama, jak mami vždycky. Fero, však ho púsť. Aj, púsť ho. Však boli aj spolužiaci. Neexistuje. Táto, mama je lepšia. Táto. Neexistuje. Tri dni je dusno v dome, nervy, po troch dňoch sa zabudne, 10-ročný chlapec plus 15 rokov. 25-ročný muž príde za svojim otcom, povie, tatko, no, chcel by som ti dať čo povedať. A čo? Tatko, chcel by som sa ti poďakovať. A za čo? Vieš, keď som sa vtedy šiel korčulovať, čo? Kde? Dotácer, kde to? Na Štrbské pleso, aha, no, a čo má byť? Tatko, vtedy sa dvaja moji spolužiaci utopili a jedného len tak vyťahli. Teraz som pochopil tvoj zákaz. Bol plný lásky a mudrosti. Teraz som to pochopil. Vidíš? A ty sa ešte furt správaš k Bohu, jak ten 10-ročný soplavý chlapec. Poskakuješ, čo to ten Boh zakazuje.
Každý jeho zákaz ti chráni život. Každúčky jeho je plný múdrosti a lásky. A ty, keď pred ním kľakáš, tak iba povieš, chcem splniť. Boh je nenormálne rád. Prečo si mu podal ruku? Podala si mu ruku. Chcem, daj mi toľko síl. Keď mi zomeral otec, modlil som sa ten žalm, som zabudol číslo, ale tam to bolo v tom žalme. Keď ma zavolali, utekal som po brevier, akurát som ten si kúkol žalm. Hej, a čo tam je? Bože, daj mi takého ducha, aby som vždy plnil tvoju vôľu. A si myslím, to je ono. A hneď ma volali, farár, poď naspäť, otec už končí. A utekal som hore. Som celý čas sa pri ňom modlil, len som si šiel po breviar a kúkol som náhodou do breviara. Daj mi takého ducha, aby som vždy plnil tvoju vôľu. Však, druhý vymyslený príklad. 10-ročný chlapec povie svojmu tatovi, ráno stane na posteli a zýva. Čo sa naťahuješ, jak žaba? Šup do školy. Tato? Dneska nejdem do školy. Čo? A luftom, oblekaj sa. Tato, čo je? Ja som nevyspatý. A ja som ti včera povedal. Neponocuj, bo ráno ideš do školy. Ja som mal včera narodeniny, veď som ti to povedal. Neoslavuj dlho, lebo ráno sa pošlem do školy. Ty si ma neposlúchal, luftom do školy. Tato, hnusný, tato, tato. A mama povie, aj Fero, prosím ťa, nechaj ho, nech si chlapec oddychne, veď je nevyspatý. A je, vieš čo, Fero, neexistuje. Fero, dusno 3 dni, chlapec vyhodnotí, otec je na nič, mama je perfektná. A musím ísť do tej školy. 10-ročný chlapec plus 15 rokov príde chlapec za otcom. No, tatko, chcel by som ti poďakovať. A za čo? Tatko, ja vďaka tebe som dneska murár, tesár, lekár, pekár, inžinier, kňaz. Čože? Tí moji spolužiaci, ktorí mamky písali ospravedlnenky, ani jeden školu neskončili. Teraz som to pochopil. Vidíš? Vieš, čo ide sa to robí? Príkaz a zákaz dobrý pre teba. Boh z toho nič nemá, keď ty pred ním kľakáš. To ty z toho máš. Aj keď sa v knihe Žalmov píše, ja som žiarlivý Boh. Nebudeš mať iný Boh, okrem mňa, aby sa im kláňal. Žiarlivosť to je choroba na láske a Boh je láska. Áno, to sú tzv. Antropomorfizmy. Dávame Bohu ľudské vlastnosti, aby sme ho ľahšie pochopili. Boh nepotrebuje tvoje klaknutie. On ti ho dá do príkazu, pretože ťa miluje. Čo robila Panna Mária? Vy sa kúkni na ňu. Ona nie všetko rozumela, ale nad všetkým uvažovala, všetko premenila na modlitbu a potom modlitbu na skutok. Nerozumela, keď sa 12-ročný Ježiš stratil. A jak som mohol stratiť? Toto nedbali rodičia. No keď si šiel dole v očeta, vieš koľko od nás, keď to ide, celý deň ideme, hej? A teraz tam 140 km, no tá z Popradu do Žiliny. Hej, na 3 dni. No a po 3 dňoch neprišli na to, jak to je možné. Pretože tak sa chodilo. Muži chodili zvlášť, ženy zvlášť. A deti abo išli s otcom, abo s mamou. Svätý Jozef si myslel, aha, s Pannou Máriou bude. Panna Mária bude s Jozefom, veď je to poslušný chlapec. A po 3 dňoch, páni moji, vrátili sa nazad, Ježiš im to vysvetlil a aj tak tomu nerozumeli. Panna Mária sa nefučala, nad všetkým uvažovala a uchovala vo svojom srdci. Toto rob a budeš žiť. Každý príkaz, zákaz, ktorý ti Boh dáva priamo alebo cez cirkevných predstavených, je pre teba dobrý. Ver tomu, keď ti to je kľaknutie pred Bohom, dáš na prvé miesto Boha, zde sa to rob prvý porušíme, vždycky prvý. To je furt prvý hriech. Prvý? Z toho som sa v živote nespovedal. Mal by si sa, čo? Nebol na prvom mieste v mojom živote Boh. A preto nepoukladáš v živote nikdy. Jak dáš Boha na prvé miesto? Abrahama syn. Koho dám na Boh alebo Izak? Boh, Izak. Boh. Vtedy mu Boh chytil ruku. Výborne, Abraham. Dal si na prvé miesto Boha a teraz sa divaj. Rozmnožím ťa hviezdy na nebi, uvidíš. A my dneska voláme kresťania náš otec Abraham, Židia, náš otec Abraham, Moslimovia, náš otec Abraham. Požehnám ťa, rozmnožím jak hviezdy na nebi. Vidíš? Ak dáš na prvé miesto Boha, Boh požehná tvojich rodinných príslušníkov, všetkých požehná. To je kľaknúť pred Bohom. To je dať na prvé miesto Boha. Jak ho nedáš na prvé miesto, nepoukladáš nikdy. A čo môžeš dať na prvé miesto? Zriadené lásky. To je zriadená láska, keď Abraham miloval syn? Áno. V súlade s Bohom? Áno. Ale aj tak to bola chyba. Áno.
lebo Boh má byť na prvom mieste aj pred tvojim synom, aj pred tvojou ženou, aj pred môj... Boh, to je zriadené. A horšie, keď až nezriadené. Alkohol, sex, droga, katastrofa. Nepoukladaš. A klakneš pred Bohom, znamená, nechcem byť zlý, môj Bože, dobre sa vyspovedaš, ja chcem byť dobrý, to je klaknutie pred Bohom. Toto ťa zachráni. Najväčší hriech 21. storočia, nie že neklakáme pred Bohom, my ho opľúvame. Jak Pán Boh vychovával vyvolený národ, jak po vlnovke, tak jak nás, tak aj ich. Keď boli príliš pyšní, ryb po rypaku, joj Bože, odpust, Bože, zás pyšný, pif, dole, Bože, odpust, odpustil. Prišla pandémia, klakli pred Bohom a Pán Boh im odpustil. Zás boli pyšní, čuk po rypaku, dolu, prišla vojna, Bože, odpust. A potom prišiel hlad, Bože, odpust. A my, príde pandémia, miesto toho, aby sme klakli pred Bohom, kláňame sa vakcíne. Vakcína je náš Boh. Príde vojna na Ukrajine, kanonom sa my kláňame. Kanony, stíhačky to vyriešia. Určite. Určite. Nekláňame sa Bohu. A ešte príde hlad, predpokladám, že áno. Predpokladám, že áno. Provokujeme takto Božiu dobrotu. A čo nazví? Americká... geneticky modifikovaná kukurica, tak sa to povie. Čo to je? Tak je zmrzačená tá kukurica, aby si ty nemohol tú kukuricu zasiať, vždycky si odo mňa musíš kúpiť semeno. Tak je upravená. A ja poviem, jaká cena. Bol som v Chicagu, Američania boli ku mne veľmi dobrí. Ja mám rád, celkom štiedrý národ, všetko boli ku mne dobrí. A ideš si, nie, tu je Chicagu, taká torta, no, lízneš, oh, jak indulona. Čo to je? No to je z tej kukurice. My sa kláňame tomu. Kľaknúť pred Bohom. 21. storočie, toto nás zachráni. Kľaknúť pred Bohom. Kľaknúť pred Bohom. Podať Bohu ruku. Hovorím ešte ten príklad. Ešte môžem jeden? Môžem, keď už ma vypne, za chvíľu ma vypnú. No, ešte poviem to. Boli sme s deťmi v lese. Zablúdili sme, to skoro vždy zablúdime. Takže zaujímavé, takýto mladý, už nepoviem deti, a dospievajúci, hovorí, pán farár, čakali ma 6 takých dievčat, porúženci večer 8. Pán farár, poďte s nami, tak kde, hoci kde. Nechcete s pánom kaplom? Nie, s vami je väčšia sranda, prečo? Fú, zabludíme. Dobre, ideme do lesa, hej, s nimi idem, a ideme celú noc. Pán farár, kde sme? To by som tiež rád vedel. Juh, pán farár. Hej, popa snehu, viete všeličo. Chcú ísť, ale ja potom môžem kázať 2 hodiny, počúvajú, mám ich. Ideme na zrub, ideme na chatu, hoci kde. Nechať sa zožrať, my sme to tak hovorili. A nedávno som počul, Svätý Otec to povedal jemnejšie. Hej, nechať sa zjesť. Myslím, počúval pápež asi nás. Hej, nechať sa zjesť. Pán Ježiš sa necháva zjesť. Hej, prosím, kňaz má byť, čo sa nechá zjesť. Ja z toho, čo mám? No nič. Dlhy a všeličo možné. Oni z toho majú, preto si idem s nimi. A potom menšie deti, tie menšie, keď ideme, chlapci takí, bereme aj dievčatá. Dievčatá nie. Prváci, tretiaci, osmáci, hej, aj dievčatá. Také prváci, dievčatá nie. Prečo? Oni nevidia nikde vlka ani medveďa. Chlapci vidia všade. Hej. A tie baby im to kazia. Videl som oči. A ten druhý, ja som videl chvost. To chlapčenská obrazotvornosť, to je neuveriteľné. Svietime s baterkou. Bol tam medveď, ja som videl, jak sa pohnul. Ja som videl, ja som ho počul. A dievčatá, nič tam nebolo. Juj. No, a ideme s tými deťmi, sme zabudili. A bol aj môj synovec, ten, čo je v parlamente, Filip. Ej, fajný chlapčisko je. Ej, tiež si svoje vytrpel, postavil sa pekne proti potratom, proti genderu, aj s bratom. Ej, postavili sa. Nás teraz išiel Filip a on mal dcerku. 3 dcerky má teraz tu jednu. Ej, a ona hovorí iba toľko... Naraz, hovorím, sme zabludili a tie deti olovené, mračná, všetko to. A naraz iba... všetko začalo mi muzika. A jeho dcera prišla za ním a on je taký flegmatik. Chytila ho takto za nohu, tak ho pošarpala, tu nad kolenom hovorí, táto, tak plačlivo, tatic, no, tatic, ty vieš, kde sme? Tatic, trafíme domov? A on taký flegmatik. Viem, trafíme. Stačilo. Ona mu dala ruku. Jedine ona neplakala.
Prečo? Táto ju držal za ruku. Vyťahol ju z blata, ešte sa smiala. On ju vyťahol. Zamotala sa do buriny, vyťahol ju táto. Do konárov sa vyťahol ju. Ona bola najväčšia hrdinka, lebo ona neplakala. Prečo? Táto ju držal za ruku. Toto rob. Drž nebeského Otca za ruku. Vyťahne ťa z bahna tvojich hriechov, vyťahne ťa z buriny tvojich závislostí a z krákov tých tvojich komplikovaných vzťahov, čo si zamotala. Drž sa nebeského Otca. Hovor mu stále, som hriešný, odpusť mi. Chcem byť dobrý otcom, chcem byť dobrou matkou. Ešte takú, stíham ešte jednu, ne, povedať, maličku, môžem? No, vymyslený príklad pre mojich ľudí, a poviem ho aj vám. Pán Boh urobil preteky. Jednemu dal do ruky trojkolku, jednemu bicykel, ďalšiemu auto. Urobili stávku, kto bude prvý. No a do cieľa prišiel prvý na aute, druhý na bicykli, tretí na trojkolke. Prišiel pán Ježiš, zobral medailu a dal tomu na trojkolke. Všetci skočili, Ježišu, však jak to? Však on prišiel posledný. Ja iná dožmenujem. Ty na aute, ty si šiel na štvrt plynu. Ty na bicykli na pol plynu, ale ten malý smraďoch na plný plyn. Kúka, jak sa mu skečky parí. Leťazka mu spadla, celý zašpinený. Chcem byť na plný plyn dobrým otcom. Chcem byť na plný plyn dobrou matkou. Na plný plyn dobrým kňazom. To je ono. Nekúkaj na druhých, to ťa dopletie. Ne všetci sme dostali rovnaké dary a talenty. Ty pod na plný plyn. Ty na plný plyn. Na plný plyn. No to robím. Chcem byť na plný plyn kňazom. Chcem. Netvrdím, že som. Tvrdím, chcem byť na plný plyn. Chcem na plný plyn. Toto aj v ruženci. Tak to povie, však ja sa neviem sústrediť, pán farár, na ruženec, na omšu. Však ja neviem, ja som jak smerovka. Zapnem, vypnem. A hovoria, hej, to tá spiešťa, kúkaj tu, jaká roztržitá anjeli. Kúkaj tu, zázie roztržitý. Kúkaj tu, malo trpezlivý, malo nabožný. Nežalujte mi na ňu. Prečo? Mne sa ona páči. Prečo? Ide na plný plyn. Ide na plný plyn a ja počítam, že aj keď bola jak smerovka, aj ona to vyhodnotí, ako keby stále svietila. Prečo? Ide na plný plyn. Pred modlitbou ruženca poviem, chcem sa dobrý modliť. A už ideš na plný plyn. A už je ruženec platný. Vidíš? Vieš, čo Boh zrobí? Tak toho opraví. Keď sme boli na vojne a bola voda a sme zabudli vodu, tankisti sme boli v lese. A veliteľ nabral vodu a tá voda na to nechce piť. A on teraz... Kúkame, on sa zasmial, zobral tabletku, hodil tam. Prd, mikroorganizmy zabil a mohli sme piť. Opravil vodu. Tak ty môžeš modlitbu každú opraviť. Keď tam hodíš tabletku do svojho srdca, jakú? Pred ružencom, chcem sa dobre modliť. Tabletka jednu, aj nech to vyhodnotia, jak chcú. Prd, pán Boh otočí a opraví tvoj ruženec. Výborný, prečo? To bolo na plný plyn. Toto vám prajem. Poďte na plný plyn s ružencom. Stačí? Pani Ferrari, môžem, hej? Už ja už som slúbil, že do 3/4, ale dajak mi to... Dobre, do 9 musí byť. Požehnanie ešte, dobre. Dávam ešte požehnanie. Požehnanie prosím, aby prišiel dať domáci pán farár. Nechaj on dá. My sme rovnocenní kňazi všetci. A ja chcem dostať požehnanie. On ho dá. Nech sa páči. Pán Boh zaplať, ďakujem pekne. Ešte ja si dovolím pár slov povedať pred požehnaním. Chcel by som naozaj prvom rade veľmi pekne poďakovať všetkým tým, ktorí aj prispeli do tej nádhernej zbierky pre Inštitút Krista Veľkňaza v Žakovciach pre otca Mariana deti, ktoré má v tomto inštitúte, o ktoré sa stará, ako to veľakrát už menoval, čo všetko a koľkých tam má. Naozaj, keď mi hovorili teraz, že koľko sa vyzbieralo, tak je to plná dodávka, úplne plná. Už jedine na strechu dať niekde, ale snáď otec Marian má ešte trošku miesta možno v aute. Ale naozaj je to nádherné, lebo hovorili, že keď chodia aj do iných miest alebo teda farností, tak niekedy aj po troch, štyroch nazbierajú, teda musia, aby teda bolo plné auto. A u nás teda, jak sa hovorí, na prvú šupu je úplne plné. Tak naozaj veľká vďaka, veľké pán Boh zaplať aj toto, práve tento dobrý skutok, skutok lásky,
určite pre vás nezostane bez odmeny. Každý, kto tak urobil, alebo kto možno nemohol, ale modlil sa za týchto ľudí, či za otca Mariana, tak určite vás čaká krásna požehnaná odmena. Takže naozaj veľké Pán Boh zaplať. A ešte samozrejme chcem poprosiť, ak môžete, samozrejme, že možno tí, ktorí sú mladší a možno aj tí starší, ktorí niekedy nemôžu tak dlho spávať, že už skoro ráno sú hore, tak ako otec Marian hovoril dnes, celú noc sa bude modliť Svätý Ruženec tu v našom kostole pred sviatosťou oltárnou, ktorú o pár minút živého Ježiša Krista položíme na oltár, tak vás chcem pozvať, príďte. Každý, koľko môže, ako ten čas si nájdeme. Otec Marian to hovoril, máme ten čas. Nájdeme si ho. Aj možno na jeden Svätý Ruženec, alebo možno na jeden desiatok. Nájdeme si ten čas. Máme ho každý. Skúsme, obetujme, možno aj teraz tu ešte zostaňte, pomodlite sa ten Svätý Ruženec, lebo naozaj to je veľká moc, veľká sila. Hej, to je to, čo sa diabol bojí, najviac sa bojí. Pater Pio to hovorí. Keby ste vedeli, ako sa diabol bojí ruženca, si sa ho modlili neustále. A preto on to robil. Aj my to robme, konajme. A preto vás chcem pozbudiť, modlíme sa, nájdime si ten čas, modlíme sa často, Svätý Ruženec. Ako som hovoril, na záver svätej omše mám tu nádej, že sa tak bude diať pred svätými omšami. Či už ráno, alebo práve aj večer. Budem sa na to nielen ja, pod všetkým Boh, Kristus, Pana Mária, veľmi, veľmi tešiť. Tak na záver príjmite sväté požehnanie. Pán s vami. Na orodovanie preblahoslavenej Panny Márie, svätého Jozefa i svätého Cyrila a Metoda i všetkých svätých. Nech vás žehná a ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom. Ešte poviem to, my máme v Žakovciach ráno pred omšou ruženec, po omši ruženec, o 12. ruženec, o 3. korunku a večer o 8. ruženec. Keď píši Františkáne, už ani v klaštore tak nemáme. Modlíme sa stále, môže jeden teda ruženec. Budeme sa spájať s vami. Veľmi dobre ste sa rozhodli. Ďakujem Pánu Bohu, kež by vás nasledovali iné mesta, obce. Joj, aký by som bol rád. Cez ten filter, cez nepoškvrnené srdce Pány Márie a cez ruženec prefiltrovať ten hnoj, odpojiť od toho kvalitného vína. Pochválený bude Ježiš Kristus. Spíte v mene Božom. Amen.